Francúzska sa teraz prenesieme kúsok na východ do ďalekého Japonska. My s Pavlom sa však už budeme len prizerať a radiť. Sú tu totiž odborníci japonskí kuchári Khalil Shift-Tribak aj Jun Wedding Cho z reštaurácie Benihana. Pekne vítam. Nice to meet you. Nice to meet you. Khalil Shift-Tribak. Narodil sa na brehu mora v Maroku a aj preto sú najprirodzenejšou súčasťou jeho kuchárskeho umenia dary mora. Ako 14-ročný pripravil prvú pochuťku s krabou. Neskôr žil a pracoval v Londýne, kde si na jeho dobrotách pochutnali mnohé známe osoby. Ročný pripravil prvú pochuťku s krabou. Neskôr žil a pracoval v Londýne, kde si na jeho dobrotách pochutnali mnohé známe osobnosti, napríklad Beyoncé, skupina Duran Duran a aj Whitney Houston. Jun Wedding Cho. Tento filipínsky Tom Jones varí už od svojich 7 rokov, kedy s otcom uvaril obľúbené filipínske bravčové vnútornosti. Tvrdí, že variť sa nedá bez cibule a cesnaku a jeho vzorom je londýnsky pán kuchár s Michelinovými hviezdami Gordon Ramsay. Jun má 3 deti, ktoré tiež vedie k vareniu. Veľmi rada som, že sú tu, pretože miluje japonskú kuchyňu. I was very happy you guys are here because she loves Japanese cooking. Takže veľmi sa teším, že sa niečo priučím, ale on je tiež Japonec? Well, are you Japanese? No, Morocco. Morocco! I've been in Morocco last 4 weeks now. Good. Yes. She was working on a movie. Yes. Oh, you studied in Teraz si to preložili, bola som ja tiež v Maroku nedávno, áno, točila som tam film. She was working on a movie 4 weeks. Maroko and Marrakeš. Super. Ale dobre, teraz sme tu boli vareniu, takže nech sa páči páni. Jun, toto je tvoje miesto. You can take a plate. A Khalil. Khalil. Takže, a my sa ideme robiť, je tu aj naša porota, tento raz tam bude sedieť sám Pavel, pretože Justin mi bude pomáhať a bude nám prekladať. Takže púšťame sa do duelu. Tak, hi Khalil, how are you? I'm fine. I'm preparing this one for my California roll. A robí kalifornskú rolku a potrebuje avokádo. Is it avocado? Yes, it is avocado. And I'm heating the water for the miso soup, white miso soup. A ide robiť miso polievku, čiže polievka sa skrá z tej vody, ktorú teraz ohrieva. Ale tam už dal niečo, nech nám povie What's čo. in it? I just put the wakame combo, the big one. On dal tú veľkú riasu wakame. Ale to ukážeme, pozri, aká je Takto sa maličká. mala. A teraz A teraz takto až to dal do vody. Dajte trošku. When it's get wet, tej Tak je vode to sa také stane dobré. sorry. Obidvaja vlastne robia jeden recept sushi robia, ale Miso každý... polievku. A miso polievku, ale každý proste trochu inak. Áno, Dá sa povedať? sushi má viacej variácií, Áno, čiže jedno si robí áno. A samozrejme, že tá polievka tiež sa skrá z tej pasty sojovej a tá má tiež dve rozdielne chute, čiže jeden robí tú, druhý. A musím ešte pripomenúť, nejde tu o súboj naozaj tento raz, ale o exhibíciu dvoch perfektných kuchárov. Oni sa potom pobijú. Oni nemusia sa. Takže pozri, čo ide teraz robiť. Áno. You have a camera over there? Okay. Áno. A ide plniť toto? Avokádo? Nie, Alebo čo nie, s tým ide avokado. robiť? On to vykrajuje, On aby to išlo do vykrajuje, sushi. you're taking the pieces out of the shell and Yep. what? For California roll. California roll. On robí kalifornskú rolku, v ktorej je avokádo, on to musí nakrájať na také slížiky alebo častice, Just like takéto this. veľké, and To you sú aj peel také- the skin. Yep. A teraz takto tu You kožu can do do here avokáda, or... len jednoducho. Tak ty Stiahne. Bravo, môžeme aj potlačiť. Úžasne. Výborne, dobre. Aha. Dobre. Dobre, výborne. A ešte tu máš parglu, ako vidím. Asparagus, yeah. That's for the tuna asparagus roll. I'm gonna A do. bude robiť ešte ďalšiu rolku s tuniakom Actually- a A s parglou. Aha, tu I to have už... put some already here. show it for the lunch. Áno, už tu zo pár dal, áno. Just to blanch. Blanžíruje ich. Áno. Just one moment. And now what? Teraz čo? This is will rest for a while. Let it cool for a while. While we're waiting for the Sa rice nechajú to be chladiť, cooked. pretože rýža sa varí, takže to mám pripravené studené. A on si vlastne pripravuje všetky ingrediencie. Bude robiť koľko druhov tých sushi, lebo vidím, že avokádo robí, má tu rybu, má tu, čo ešte, tieto prsty, Krabie. krabie, Crab sticks. čiže ich bude asi 3-4 druhy, hej?
We're going to make 4. I'm going to make 2. It's a California roll and Kalifornský roll. tuna asparagus roll and miso soup. White miso. A to všetko je Aha, dobre. Biela White miso miso. polievka. OK, tak takže máme. ďakujeme pekne zatiaľ. Čo zatiaľ urobil, čo sme boli preč? While we were away, what did you do?